večer. Ja som sa s mnohými z vás už rozprávala, ale to najdôležitejšie chcem povedať teraz. Je to veľmi príjemné byť pred publikom, kde je prevaha žien. A zamýšľala som sa nad tým, kde ešte vlastne takúto prevahu žien môžeme vidieť. A môžeme ju vidieť na zaujímavých miestach, teda napríklad v divadlách, na rodičovských združeniach. Môžeme ju vidieť, keby sme tak si odmysleli tie predné strany domov a panelákov, tak večer o 8 pri tých drezoch, podľa mňa by sme tiež videli takúto prevahu žien. Nemôžeme ju vidieť napríklad v parlamente, nemôžeme ju vidieť v správnych radách. Väčšinou ju proste nemôžeme vidieť niekde, kde sa rozhoduje vo veciach. Väčšinou môžeme vidieť tam, kde vlastne je viac práce a menej pláce za ňu. A vlastne nemyslím si, že je to úplne dobré. Dôležité je ešte, že nemôžeme ju vidieť napríklad ani niekde, kde sa rozpráva. Lebo ženy zo zvláštnych dôvodov menej hovoria a píšu, viac čítajú a počúvajú. Čo keď si zoberieme, že vlastne je vysokoškolských študentiek o niečo viac než študentov, taká zvláštna, paradoxná situácia. Dokonca menej tie ženy hovoria, alebo tie ženy, my ženy hovoríme, dokonca aj v reakciách na články pod článkami na webe, kde sa to dá veľmi ľahko spočítať. Napríklad New York Times si to spočítal a zistil, že vlastne ženy sa vyjadrujú len pri 20, vlastne zo všetkých respondentov len 28% žien a aj to tie ženy sa vlastne vyjadrujú len k veciam, kde majú pocit, že sú kompetentné, teda že zdravotníctvo, domácnosť a deti. A je to také zvláštne pre mňa zvláštne, pretože napríklad ženy aj viac kupujú knihy, čo mi hovoril ten vydavateľ a zistil to podľa toho, že knihy s názvom Milovanému manželovi sa predalo niekoľkokrát viac ako knihy Milovanej manželke. Muži to tu riadia a je to taká záležitosť, že oni to vlastne riadia podľa seba. Pretože majú svoje vlastné nejaké skúsenosti, vlastné ciele, vlastné zážitky, vlastným spôsobom reflektujú to, čo žijú a vlastne tým spôsobom potom riadia to, čo žijeme my všetci. Lenže my ženy, keďže menej hovoríme a menej píšeme, tak niekedy tí muži chudáci ani nevedia, že čo my chceme. A to je podľa mňa trošku problém. A my ženy mlčíme. A je to vlastne o tom, keby ste sa pozreli okolo seba a mala by som vám povedať, že no vy vlastne nie muži. Keby som sa spýtala niekoho, kto nemá deti, že či jeho mesto je bezbariérové, tak asi by povedal, že áno, pretože keď nás trafí na nejaké schody, tak ich prejde a zabudne na ne. Ale keby som sa asi mnohých z vás spýtala, že či vaše mesto je bezbariérové, tak by ste prišli na to, že nie, pretože máte tú skúsenosť, že s tým kočíkom zrazu, keď ste mali niekde prejsť, tak ste sa tam nedostali. Že ste sa nedostali do sociálnej poisťovne, alebo do obchodu, alebo kamkoľvek. No a prečo sa začať treba ozývať? Pretože niektoré veci treba najprv pomenovať, aby sa s nimi začalo niečo robiť. Všimnite si dve veci. Prvá je, že čo spraví s človekom 40 rokov. A druhá vec, ten výraz. Lebo ten výraz je výraz dievčatka, ktoré si ešte stále myslí, že mu patrí svet. A podľa mňa máte, veľká väčšina z vás má takúto veľmi podobnú fotografiu, ktorá vlastne označuje ten medzník, kedy jednak teda, že začali ste práve chodiť do školy a je to akože super. Ešte stále si myslíte, že môžete všetko, alebo už akurát ste na tej hranici, že už ste pochopili, že až tak nie. A poviem vám, prečo to hovorím. Pretože existuje taký zvláštny experiment, kedy malým dievčatkám rozprávali príbeh o veľmi šikovnom človeku. A 5-ročné dievčatka, keď mali povedať, že akého pohlavia bol ten veľmi šikovný človek, tak rovnakým dielom hovorili, že žena alebo muž. 6-ročné a 7-ročné už tvrdili, že keď ten človek naozaj bol veľmi šikovný, tak to bol určite muž. A to je ten zvláštny
kultúrny rozdiel. To nie je niečo, s čím sa narodíme, že by sme zrazu pochopili, že asi by som mala viacej počúvať, lebo asi to ten chlapec a muž vie lepšie a radšej teda budem si čítať. Je to niečo, čo vlastne urobila výchova a kultúrny nejaký stereotyp. Takže toto je ten okamih, keď som sa presne lámala, že som asi už zisťovala, že keď som teda sa narodila ako dievča, tak som si vytiahla kratšiu slamku. Ale pozrite sa na ten výraz. Takže asi som si v tejto chvíli povedala, že no dobre, kratšiu slamku, ale ja to nejako prebijem. A moja mama mi vždy hovorievala, a to vlastne mi dala návod, ako to mám prebiť. Nesťažuj sa, daj si sukňu, rúš, usmej sa a rob si, čo chceš. No a tak som vlastne, takýmto spôsobom som v podstate niečo aj dosiahla. A vlastne svoje ciele som v podstate, som sa k ním nejako priblížila, alebo dosiahla som ich úplne, pretože som vyštudovala som scenaristiku, vyštudovala som réžiu, urobila som filmy, urobila som divadelné predstavenia. A dosiahla som ich, lebo som akceptovala ten mužský princíp. Do značnej miery mi pomohlo to, že som mala takéto vzory pred sebou, ako moja mama s jej filozofiou, ktorá tiež mala vodičský preukaz, už moja babička mala robiť vodičský preukaz, ale nikdy sa nesťažovali. Vždycky vlastne boli ticho a teda si dali ten sukňu, rúž a vlastne nesťažovali sa a robili si po svojom, ale ako keby robili si tú cestičku tou džunglou tej spoločnosti a tá cestička, ako si ju oni urobili, tak za nimi rovno zarastala. Na mojej ceste za úspechom som mala aj rôzne bizarné okamihy a myslím si, že keby som sa rozprávala, tak aj viaceré mi poviete o podobných bizarných okamihoch, ako napríklad, keď mi na príjimačkách na režiu filmovú povedal jeden člen komisie, že ma bohužiaľ asi nebudú môcť prijať, lebo ženy nemôžu robiť režisérky. A keď som sa spýtala, že prečo, tak povedal, že no lebo sú psychicky labilné a nesprávne vnímajú čas. Takže toto bola jedna vec. A nedávno napríklad som sa tiež dozvedela od iného, na pohľad príčetného muža, že moja zlatá, keď sa ty chceš akože vyjadrovať k spoločenskej situácii a preberať nejakú zodpovednosť, tak to si si mala rozmyslieť skôr, než si mala tri deti. Lebo žena má udržiavať kontinuitu rodiny, muž má preberať zodpovednosť. Normálne žijeme na Slovensku, uprostred Európy, v roku 2018. Môj príbeh vlastne začal pred 4 rokmi, keď sa mi z ničoho nič nečakane narodila dcéra. Zrazu som sa pozerala na niektoré veci ináč, lebo mala som tam dvoch synov, mala som tam dcéru. Zrazu som si uvedomila, že vlastne ja nechcem jej povedať, že daj si rúž, sukňu, usmievaj sa a nesťažuj sa a rob si po svojom. Zrazu som mala pocit, že by som chcela, aby mala rovnaké šance ako tí dvaja chlapci. A na to, aby som vlastne zlepšila ten svet, ktorý nás obklopuje, aby mala teda aj to dievčatko malo také isté šance ako chlapci, že dostane za svoju prácu rovnakú plácu, že nebude terčom sexuálneho obťažovania, že proste raz neskončí chudobná s dvomi deťmi, lebo otecko ich proste sa tvári, že nezarába a neplatí alimenty, že proste nenarazí na sklenený strop, že vlastne mala by som asi sa prestať hrať na to, že vlastne si žijem na tom mužskom ihrisku a je mi to strašne príjemné. A že by som sa asi mala začať normálne vyjadrovať. Možno, že je to aj vekom, že som sa prestala hanbiť za to, kto som a ako rozmýšľam. A začala som písať. V tom čase som dostala ponuku na pravidelné uverejňovanie textov a povedala som si, keď som to teda zobrala, že áno, ale že budem úprimná. Že proste budem písať to, čo ma práve trápi. No a napísala som rôzne články, možno niektoré si pamätáte. A je to také zvláštne obdobie mi začalo v tom čase, pretože ma začali zastavovať ženy na ulici. A ja teda si nemyslím, že som nejaká vizuálne známa,
Ale napriek tomu sa mi stalo, že mi proste niekto ma zastavil a povedal, áno, o tej starej kobile, to bolo presné. Alebo mi povedal, že ten klavír je vo vedľajšej izbe, to je o mojom živote. Alebo mi povedali niečo iné, že čo som proste úplne presne odhadla ich život. A hovorím si, že no ale to nie je preto, že by som to ja tak geniálne napísala, ale preto, že to my vlastne žijeme veľmi podobne. A trvalo mi teda 30 rokov, kým som pochopila, že nemá zmysel súťažiť na mužskom ihrisku a že musíme si vlastne to naše ženské ihrisko trošku tak ako zveľadiť, osvetliť a pozvať na ľudí. A je to zaujímavé, teda zdá sa, keďže je tu strašne veľa vás, že je tu taký hlad po tom, aby sme sa začali rozprávať aj o ženských témach. A je ten hlad ako keby súčasťou celosvetového hnutia. Napríklad Financial Times vyvinulo nejaký software, ktorý upozorní redaktorov, že veľmi málo respondentiek majú vo svojich článkoch. Čo je perfektné, že to vlastne urobí automat, pretože zistili, že v článkoch cituje len 21% odborníčok oproti odborníkom a zistili, že keď tam dajú tú ženu, dajú jej tam fotku, tak ženy klikajú. A vlastne to je pre mňa znamením, že v podstate keď niečo robíme nielen preto, že to je spravodlivejšie, ale aj preto, že sú z toho peniaze, tak je z toho väčšia motivácia. Je na to väčšia motivácia a skôr sa nám to podarí. Takže to, že treba dávať priestor ženám, sa mi zdá dôležité z viacerých dôvodov. A mali by sme dať sa všetci zamyslieť nad otázkou, ktorú tuto kladiem. Vzadu je to otázka z medicínskych príručiek, čo môžem urobiť ja, pretože to, že niečo tu nefunguje a nie je celkom v poriadku, o tom sme sa rozprávali dnes vlastne celý deň aj v pomalom kabinete, aj túto vonku nad pohármi alkoholických aj nealkoholických nápojov. A myslím si, že by sme si ju mali položiť. Mali by sme si ju položiť rozdielne podľa toho, či sme muž alebo žena. Takže čo môžem urobiť ja, ak som muž? Nasleduj prípad Benedikta Cumberbatcha, ktorý povedal, tento prekrásny človek, ak ste ho nespoznali, tak to je Sherlock Holmes, ktorý povedal, že odmietne sa zúčastniť projektov, kde nebudú mať ženy rovnaký honorár za prácu ako muži. Čo sa vám zdá, že teda, fúha, že to ešte stále je, áno, to ešte stále je, stále ešte majú vlastne mužskí herci vyšší honorár než ženský. A ak sa vám zdá, že vlastne to sa týka len hercov a v Amerike, tak vlastne sa to týka nás všetkých, lebo na mnohých, mnohých pracoviskách dostávajú ženy zaplatené menej za to, čo robia. A super je aj tento pán, ktorého neviem, že či teda poznáte, ale to šéf agentúry Bloomberg, John McElwain. A on zase povedal, že ako diskutér nevystúpi na podujatiach, kde nebude žiadna žena ako speakerka, čo je tiež super. Pretože ženy by sa mali vyjadrovať, teda podľa mňa, nielen k tomu, čo sa ich týka, čo je veľmi zaujímavé, že keď sa tu rozprávalo o Istanbulskom dohovore, alebo sa tu rozprávala o potratovom zákone, tak len muži o tom rozprávali. Ale podľa mňa ženy by sa mali vyjadrovať ku všetkému. Aj k bezpečnostnej politike, aj k financiám, aj k ekológii, aj k hospodárstvu, aj tým, ako zaobchádzame s našimi lesmi. Aj o tom, aj k tomu sa majú čo vyjadrovať, čo sa deje v parlamente. Pretože je nás tu 50%, ináč možno, že aj trošku viac. No a čo môžete urobiť, ak ste žena? Vyjadrite sa. Prosím vás, vyjadrite sa. Máte názor, máte skúsenosti, máte príbehy, ktoré môžete rozprávať. Nehanbite sa, píšte, hovorte. Všímajte si veci, možno, že pre také, ktoré, keďže nie sme, naozaj nie sme vychované k tomu, aby sme sa ozývali, tak možno, že pre mnohé z nás je jednoduchšie to napísať a nie vlastne to povedať, lebo keď to napíšete, tak si to môžete rozmyslieť, môžete sa k tomu vrátiť. Takže ja som si pôvodne chcela zobrať taký zápisník, ktorý vám ukážem, že ho stále nosím, ale v tejto chvíli som zistila, že mám v kabelke, ale keď budeme vonku, vám ho môžem každej z vás ukázať, zapíšte si, čo chcete povedať. Vráťte sa k tomu, píšte a potom zdieľajte to, čo chcete povedať. Už dnes nepotrebujete
ani redaktorov časopisov, aby vás pustil do svojich novín. Nepotrebujete ani vydavateľ, aby vám vydal knihu. Môžete publikovať na sociálnych sieťach. Pretože keď budeme hovoriť a písať, tak sa niektoré veci zmenia a zmení sa legislatíva, zmení sa celospoločenské nastavenie na rôzne veci. Takže nebudete teda si presekávať tú cestičku, ktorá bude zarastať, ale možno, že ju rovno vyasfaltujeme. Ja som kedysi napísala taký článok Nehrajte v rumunských filmoch. Možno, že si pamätáte. Mal veľký ohlas a vlastne bol o tom, že každá z nás je herečka a môže ako herečka ovplyvniť to, akom žánri sa odohráva jej život. A veľký ohlas to malo, veľmi veľa žien mi napísalo, že teda áno, toto je dobrý návod na život. A ja teraz tu stojím a chcem povedať, že opravujem tento svoj názor, pretože keď by ste chceli natočiť film, tak vám herečka nestačí. Na to, aby sa nakrútil film, verte, že viem, potrebujete asi toľko ľudí, ako je tuto v tejto sále, pretože potrebujete scenáristu, režiséra, producenta, kameramana, strihača, osvetľovača, rekvizitára, kostýmového výtvarníka, ďalších veľmi, veľmi veľa ľudí, ktorí teda sú pomocnými ďalšími ľuďmi, aby sa ten film urobil. Takže chcem povedať, že na to, aby sme nehrali v rumunských filmoch, ale hrali v slovenskom filme, ktorý bude stať za pozretie, potrebujeme nás všetky a potrebujeme to, aby sme spolupracovali, aby sme sa inšpirovali, podporovali, aby sme si držali palce, aby sme si navzájom svietili na tú cestu. Potrebujeme jedna druhu. Potrebujeme si dovoliť sa vyjadriť, potrebujeme sa počúvať, potrebujeme si urobiť miesto. Prečo potrebujeme ženský hlas? Pretože, a toto je krásna príhoda, na ktorú som prišla, údajne vo vojenských stíhačkách počas druhej svetovej vojny mali nahraté také tie alarmické hlásenia, ktoré sa ozvali, keď už teda fakt bol nejaký problém, že horel motor, alebo proste lietadlo už húčalo k zemi, tak toto hlásenie bolo nahraté ženským hlasom. Pretože sa počítalo s tým, že vlastne letci v tej zmeti tých mužských hlasov ten ženský hlas neprepočujú. No ja mám pocit, že teraz sme v tej situácii, že v tej zmeti tých mužských hlasov, ktoré sa vyjadrujú, ktoré hovoria o veciach, je strašne potrebný ten ženský hlas, aby sme vedeli, čo je dôležité, čo je podstatné, čo je pre nás dôležité, aby sme sa teda nezahúčali k zemi všetky, takže aby sme to malé dievčatko 5-ročné, ktoré ešte verí tomu, že ten veľmi šikovný človek môže byť rovnako muž ako žena, aby sme ho vlastne znovu v sebe prebudili. Alebo tým malým dievčatkám, ktoré ešte len majú 5 rokov, aby sme vlastne im nezobrali tú vieru v to, že sú rovnako šikovné a že môžu rovnako zmeniť svet ako ich bratia. Takže toto je môj dôvod, pre ktorý tu stojím a môj dôvod, prečo píšem, ale vlastne tých dôvodov mám viac, lebo mám pocit, že v spoločnosti, v ktorej počuť aj ženské hlasy, nielen mužské, čo sa žije lepšie všetkým, aj mužom. Takže by som vás chcela poprosiť, že ozvite sa, píšte, hovorte, zdieľajte, pomáhajme si, pretože naše dcery a naši synovia nás počúvajú a dívajú sa na nás. A to, že sa ozývame, tak to je veľmi dôležité pre ten krajší svet, ktorý dúfam, že budeme ho obývať spoločne. Ďakujem.